Vážené kolegyne, vážení kolegovia, milé študentky a študenti. Dovoľte mi, aby som sa vám v mene vedenia fakulty prihovoril na úvod akademického roka. Všetkým nám je už teraz zrejmé, že to bude akademický rok, ktorý bude klásť mimoriadne nároky na vyučujúcich aj študentov, a to najmä pokiaľ ide o organizáciu výučby, dodržiavanie sprísnených pravidiel a opatrení. Keďže sme začali akademický rok prezenčnou výučbou, mohli sme sa stretnúť osobne v priestoroch fakulty. Je potešujúce vidieť, že veľká väčšina študentov to víta a využíva nielen na získanie informácií o štúdiu a o predmetoch, ale aj na osobné stretnutia s kolegami či učiteľmi, s ktorými sa mnohokrát nemali možnosť stretnúť od marca. Situácia sa však v akademickom prostredí dynamicky mení a je predpoklad, že sa budeme musieť veľmi skoro presunúť do virtuálnych priestorov. Uvedomujeme si, že to nie je plnohodnotné nahradenie výučby a tiež to, že študenti prichádzajú o kus čara spojeného s vysokoškolským životom. Nech sa ale situácia vyvinie akokoľvek, chcem vás všetkých, kolegov aj študentov, ubezpečiť, že sme sa snažili počas letných mesiacov pripraviť fakultu po stránke technickej aj organizačnej tak, aby sa nás aj vás potenciálna zmena dotkla čo najmenej a aby zimný semester prebehol podľa možností bezproblémovo. Chcel by som sa za to všetkým učiteľským i neučiteľským pracovníkom fakulty úprimne poďakovať. Osobitne by som sa chcel prihovoriť študentom prvého roku štúdia. Vítajte, milí prváci na Ekonomickej fakulte Univerzity Mateja Bela, ktorá sa odteraz stáva vašou alma mater. Teší nás, že ste si aj v tomto roku našli cestu na našu fakultu v takom hojnom počte a prejavili ste tak dôveru našej inštitúcii. Uisťujem vás, že urobíme všetko preto, aby sme túto dôveru nesklamali. Chcem vás tiež vyzvať, aby ste predovšetkým v prvých týždňoch využili možnosť zoznámiť sa dôkladne s vysokoškolským prostredím, so systémom štúdia a spôsobom plnenia povinností vysokoškolského študenta. Neváhajte pritom využiť služby študijného oddelenia, ročníkových poradcov či ostatných učiteľov, aby bola vaša úspešnosť maximálna. Lebo úspechom študentov sa meria aj úspešnosť fakulty, na ktorej študujú. Vážené kolegyne, vážení kolegovia, milé študentky a študenti. Želám nám všetkým, aby sme napriek nepriaznivým okolnostiam boli zdraví. Aby nás neopúšťal optimizmus, aby sme boli súdržní a navzájom otvorení, priateľskí a kolegiálni. Pretože len tak sa nám podarí úspešne tento akademický rok zvládnuť. Želám všetkým všetko dobré.